Hej, dobrý deň, dobrý deň, alebo dobré ráno, konečne som stále človek, neuveriteľné. Hneď k prvej káve si rovno dávam váš prvý replay. Včera sme si dali trošku day off na streame. Takže hneď musíme začať loďkami, normálne. Človeku chýbajú, tak musíme to hneď nejakým spôsobom dohnať. Rovno to zase zapnem hudbu, zase som zabudol. Alebo respektíve, ja nezabudol, ale nemal som zapnuté, tak nemal som kedy púšťať. No dobre, máme tu Giringa. Giring už došiel aj predtým, samozrejme nejaký ten replayik. Tentokrát to je v divízii Giring. Chalani z BPCZ mali repu Giringa a Mogadora. Celkom pekný matchmaking, 2-9. Tak sa kúkneme, jak to krásne zahrali. A možno aj nie. Ale s najväčšou pravdepodobnosťou áno, pretože inak by som to nekomentoval. No dobre. Málo kedy vidím, že niekto na desiatkové lodi nemá permakamo. Za 5000 dublones. Máme tam kamo za 4000 kreditov. Ale to absolútne nevadí, pretože však ono má nejaké tie vlastnosti, že? Je ako tá lepšia disperze a lepší spot. Hlavne, že tam tá kamufláž je, takže to je to podstatné. No, ideme, tam je trošku väčšiu minimapku, aby ste mali lepší prehľad, pretože mne to normálne stačí menšie. Tá minimapa, reálne v tej hre. Ja mám celkom slušné oko, takzvaný orlí zrak a orlie zameriavanie. Takže ja vidím periférne aj 3D, ale pre vás, keby náhodou ste pozvali záznam, aby ste si vedeli lepšie predstaviť voce ako go. No dobre. Došiel prvý Ujo Odin. DDčko máme nejaké v kepe. Sú tam spolu s Mogadorom. No. Tak. Do toho je tam Ujo Hyper. Repa vzadu, majú tu Petra. No Kagero už dostáva. Zjavne. Z toho Mogadoru. To, čo sa pozeráte, takéto divné, trhané, to je reálne, ako Ujo Ponega mieril a čo s tým robil. Takže vždy to tak nehávam. Aby bolo vidno, ako tí ľudia sa hýbu po tom mori a akým spôsobom možno premýšľajú, keď to tam funguje. To, že zatiaľ nestrela, je celkom fajn asi. Myslím, že ten Nevsky tam nebude úplne že najjednoduchší. Mám pocit, že to už tam po ňom lieta. Ale tento Jirinji je asi robený na torpedke, alebo celkom rýchlo ich prebil. Kagero sa snaží smerom dopredu. Neviem, či znova neposlal druhé torpeda do ostrova, ale jako budiš. Tak máme zatiaľ kepíček. Trošku chaotické mierenie s torpedami, ale veď hej, to nevadí. No. Pôjdeme aj do smolčíku. Halan dostane rovno masáž. Výborne. Dobre, ideme do smolčíku. To je fajn. Pozeračky okolo, či mu niečo nejde. Zase dobre. No. Tam išli torpedka. Dobre. Rozbehol sa. Vyhol sa. Pekne sa tomu vyhol. Pekne on. Ale donútil Halanda strieľať po ňom. Halan tam bol spotnutý. Cúva naspäť do smoku. Fajn. Zase odspotovaný.
Snaží sa tam dobúchať toho Haalanda. Čože, super. No. Trošku gearing oblúčiky, ale mierenie fajn, lebo triafal ho, takže... Ej, tu by sme to považovali za fajn. Na druhý kepiček robíme. No nech sa páči. Pozri sa. Normálne prišiel, vyhnal Haalanda. Normálne pomohol kepnúť. Pekne, pekne, pekne. Zatiaľ na tom C-čku sa stále okupuje. Okupuje ten kep. Na A-čku nemajú nikoho. Inak celkovo, ty vole, v tej hre 4 dedla. Poslednú dobu nejak moc často, ne? 4 dedečka na jednu hru. Je to zaujímavé. Došla Karolínka. Neviem prečo osmičková bitevka si povedala, že chce ísť stredom mapy. Keď tam úplne zjavne nejaké dedečka boli. A to samozrejme sa ešte spotol na chvíľu aj Ujo Ponega v tom gearingovi, pretože však strieľal. Neviem prečo tá Karolínka si proste povedala, že stredom mapy rovno cez keby je to akože lepšie. No každopádne aj tam idú krosové torpeda, tak... Ja by som si už rovno hneď teraz typo, že Karolínka na niečo chcipne. Wow, jak sa tomu vyhla, kámo, tak to mi povedz. Toto je normálne, toto sú zázrační hráči, toto. A, dobre, aspoň mu trafil Ponega s jedným, ale toto mi normálne vysvetlí, jak títo hráči to dokážu proste takýmto šialeným spôsobom vydodžovať. To vážne? Ja normálne celý čas mám takú dilemu, že vždy keď vidím hráča, ktorý sa hýbe úplne nezmyselne po tej mape, že ten jeho pohyb a celkovo nejaká tá pozícia na mape alebo strieľanie vo chvíli, keď nemá a podobne, tak si hovorí, že proste fakt vieš z toho odhadnúť po tých rokoch, že ten človek bude asi horší hráč, aby som to povedal slušne, ale napriek tomu, že tým pádom by si ho považoval za doslova potravu a hlavne na torpeda, že to tam v pohode len tak pošleš, tak odrazu ako náhle tam posielaš torpeda, tí ľudia sú schopní tie torpeda vydodžovať 5 km pardon, predtým než tam tie torpeda k nemu vôbec prídu, vystrelíš po ňom ďalekonosnú salvu na 20 km, úplne perfektne tomu zastane, normálne použije VSAD, vyhne sa, stočí motor, to je, a ty ostaneš pozerať, že tak tento človek vie takto krásne, po anglicky sa tam hovorí, že dodžovať, akože vyhýbať sa a doslova torpedám, doslova strelám priamým, ale pritom bude celú hru pôsobiť, že nenastrelá ani prd, prípadne bude zakempený, ale ako náhle príde na to, že by mal stratiť nejaké HPčko, tak okamžite, ty vole, je dodžnutý. Pozri sa na to, ešte trafilo aj to Kagero po ceste. A to je tie torpeda ešte smerom dozadu, niekde na toho Nevského, alebo na koho. No úplne perfektné, pozri. Kagero prišiel, Haaland sa vrátil. No jo. A to nám behá, a to nám gearing behá pomedzi normálne Ačko, teda Bčko a Cčko, úplne na pohodu. Teraz zapal to Haalanda, to mu ešte možno nabehnú nejaké, nenabehne. Haaland sa rovno uhasil. Pekne. To sa snaží prehodiť dela. Ten pohľad, aby vedel strieľať. Nevského torpedom netrafil, škoda. Zaslúžil by si Nevský hneď nejaké to torpedko. Haaland poslal torpedo na Smalanda. Zase snažil len utekať ten Haaland, ktorý bol spotnutý. No Gearing má trošku nevýhodu v tomto. Úplne zjavnú ten Gearing proste s tými oblúčikmi na fakt 10 km. To by človek musel ísť doslova rovno oproti nemu, aby ten Gearing vedel trafať úplne perfektne. Medzi tým nám niekde ostal Gotland, kde dole na D4. Popri Lightningový. Enemácky zase nejaký človek, vysoko admirál postavený na E2 s izumom. Jambard full. Oni pobrali ten cap, takže oni tam mali v podstate niečo tam porobili na tom Ačku. Zjavne nemali odpor, takže... Izumko môže byť už presunuté, nikto ho tedy nevidel. Toto nám behá fullový Conqueror, to už není úplne akože neobvykle, pretože vo väčšine prípadov, bohužiaľ, nám behajú plné britské bitevky a hlavne Thunder Rally sú na toto veľmi náchylné.
No čo, pôjdeme do smočíku, pofarmíme žambarta? Žambart rád horí, takže tam by to bolo super. A, žambarta nie je vidno. Ajajajajaj. To už som považoval za fajnú farmu. A nemá spot. Nemá spot, pretože Smalan mu tam zomrel. Žambard vystrelil, takže fajn. No Drake je ďaleko. A pán Ponega sa rozhodol nestrieľať, ale čakať na torpeda. Tak to je pre mňa zaujímavá taktika. A Conqueror? Za dve? Hezky, hezky, veľce hezky. To je ako sem tam torpedko, keď trafíš, ten damage ti hneď bude stúpať. Hneď to bude pekné. Conqueror si rovno opravil aj ten flooding. Tu sa stále rozmýšľa, či vystrelíme alebo dáme torpeda. Okej. Tak porozmýšľame trošku. No, ja musím povedať, že čakal som popravde, že buď bude strelať skôr, aby ho tým pádom donútil akože k manevrovaniu a k oprave. A vieš, teraz bol uhasený, síce dostal flooding, ale rovno je to bolo presne rovno v oprave, takže tam to vybavil. Ja musím fakt povedať, tentokrát by som tú situáciu hral inak, no. Ono, pokiaľ prídeš do toho smoku a máš kúsok od nabitia torpe, čož v podstate bol Ponego prípad, ako náhle by si začal hneď teraz strelať po tej bitevke, alebo hneď prvé momente, keď si došiel do toho smoku, tak tá bitevka s najväčšou pravdepodobnosťou, vo väčšine prípadov to tak je, by sa rozbehla priamo po tebe do toho smoku. A kým by ona bola prišla, tak ty by si mal nabité kompletne torpeda. To znamená, jednak určite by zahorel, pretože to štatisticky proste je veľká pravdepodobnosť, že by ti zahorel, kým by tam prišiel. A bolo vidno, že sa rovno aj opravoval, takže tým pádom, aj keby sa nebol opravil, bolo by to jedno vlastne v tomto prípade. A ty by si mu tie torpeda púšťal vážne z kilometra alebo z dvoch úplne na istotu. Preto ja osobne by som hneď strieľal a tie torpeda dával až potom. Ono nie je veľmi dobré, keď kombinuješ to, že pošleš torpeda a na ten cieľ, kam idú aktuálne tvoje torpeda, tak upozorníš na to, alebo na seba, že začne strieľať, kým sú torpeda na ceste. Ja osobne by som akože buď strieľam, alebo torpím, hej. Tá kombinácia sa robí až po. Keď už teda vieš, že ten človek je po oprave a že potrebuješ tam nahodiť damage. Pretože vo väčšine fakt prípadov, ako náhle idú torpeda, dovtedy o tebe ten človek nevedel a ako náhle po ňom začne strieľať, tak on automaticky začne šípiť nejaké nebezpečenstvo a tým pádom sa vo väčšine prípadov aj tým torpedám vyhne. Toto bolo také ako hodne rýchle preklikávanie hore-dole. Nechápem, si sa tomu pohybu veľmi zmyšľoval, ale pri mierení používa shift, nie kolečko. Toto je len také, akože možno sa chcel pozrieť. Možno mi blbne replay. Všetké možné, vidíš? To je také ako... To je streľba z otvoreného mora. Ale pekne, horeť horí. Bacha na ostrov. Vidíš ho? No. Torpedka tam lezu. Tu je ostrov. Stále tam ostal ten ostrov. Dobre, už si ho všimol. No na to, že vyhrávali. Ty vole. Na to, že normálne vyhrávali. Dívaj sa na to. Ostal.
Ostal, normálne mu zomrel mu Mogador z repoure, padala kill Mogador, nebohuje koľko má Mogador na strane. Konečne došlo Izumo, no wow. A sú tam hore dva Halandy. Obidva Halandy sú polorozbité. Ty vole. No. Tak toto ma celkom zaujíma, čo tu sa udialo za prasárnu, pretože doteraz tá hra, ako uznajte sami, doteraz tá hra vyzerala všelijako, ale akože zatiaľ to bolo také, OK, tuto sme prešli, tuto sme postreli, pofarmili a fakt doteraz ten tým proste úplne v pohode vyhrával, kámo, to plné Izumo, normálne vo mne. To je šialené niečo. Čo to Izumo robilo 15 minút? A ešte kto, no, dobre, už vieme, strela hečka, tak to už je bez komentára. Tomu to rozumiem, dobre. Tam je Haaland. Tomuto chaotickému domeriavaniu a pozeraniu sa asi veľmi nerozumiem, ale a chci mi to vadiť na oči, ale v podstate ono to neznamená, že to keď je niekto zvyknutý, ja to berem, len teda môže to potom pôsobiť takým tým nie úplne, že zlým dojmom, ale aby som to povedal takto, keď ti počkáš na ten výstrel a na to všetko ostatné, tak v podstate to vyzerá, vieš, že máš taký ten kľud a rozvahu, že vieš, čo ideš robiť. Ako náhle rýchlo klikáš a rýchlo preblikáva všade všetko, tak to potom vyzerá jak ADHD syndrom, takže ja bych radšej akože čo to otočenie dookola. No, to je to Izumo. Kámo, dívaj na to. Dívaj na to. Tak toto je topka. Tá, toto je ako divá. Ničivák do Izuma. To Izumo fakt išlo full priamku, krásne okolo ostrova. Toto bolo torpenie par excellence, páni a dámy. To je ako wow. Wow. To bolo hodne dobre. Jako, Izumo si zahralo zjavne. Ja mám normálne až to chutí tendenciu si potom to replay pozrieť profil toho Izuma. Súkromne, že si ho pozriem, pretože to je úplne evidentné, že to Izumo teda je jeden z tých lepších. No, Ponega má hodne veľa HPček a je tam dobuchaný jeden Haaland a druhý. No poď, ten je tvoj. Už by som štartoval zo smoku, ani sa nepýtal. Stral by som celý cap, to musíš proste killnúť. Prosím, poď po ňom. Ježiš, on je sám versus 3. To musíš, poď, ten je tvoj. Jedného, potom druhého kompletne rozbiť, to je pekne. Prvý a po ďalší, poď. Dávaj. Je proste, teraz budeš hrdina bitvy, hrdina sovietského, sajúza amerického, tých štátov spojených. A warships veterán, pome. To je ono, ježiš, to je paráda, divaj. Jeden vycvaknutý, druhý vycvaknutý, s Izumom veľká ráže, dva Haalandy, Kraken, easy. Easy club. A teraz ten Oster, poď. No hovno, on ho ešte vytorpí. No to by bola prdel, normálne sa mu... On sa mu bíčol, nie. Ale poď, tie delá. Tie delá sú tvoje. Poď. No zemrem. Mier, kurva, poď. Bože, jak keby boli v finále majstrovstiev. Poď ho, ten je tvoj. Gering má lepšie delá. A bohati, tak tomu sa povie, hoši a holky, toto sú mi veci, môže on toto, dívaj sa na to, ja som videl ten výsledok, preto hovorím, že kde sa to tam nabralo pri tom začiatku, kámo, tak toto bolo vymlasknutie, normálne, jak som na začiatku nechápal tomu chaosu, tak na konci ten chaos sa spojil a normálne to, čo ich tam pobúchal, more, pomlaskal to tam jak... Jaj, teraz len mám teraz v hlave takéto video, možno ste ho videli. To bola taká tá vtipná scénka z tej záhrady, kde sa postavil ten otec a začal tam všetkým dávať facky, tak takto mi to teraz dopadlo, vyzeralo. Len to tam laskal jedno po druhom, super. Normálne super. Tak toto bolo super. Žambard za 77, Izumo 64 bol
To boli plné torpeda do Izuma. Haaland celkovo jeden za 25. Super. Oster na konci za 14. Haaland Kagero. Perfektné. 3112 Base Expo. Jako tu. Wow. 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 Jakože keď som povedal na začiatku, že sa mi zdá niečo chaotické, tak teraz musím skonštatovať, pardon, to je iný screen, ja to mám v jednom, tak to tam je vidno. Ja musím skonštatovať, že fakt, keď ten začiatok bol ten chaos, tak ten koniec proste, jak som hovoril, že teraz vybehneš a dáš im, vybehol, vymlaskol, vyhral, presne ako je napísané na aktuálne novom Kolombovi Evenivi Dviči. Toto bolo proste, tento koniec bol úplne že topový koniec. Prisahám, tam byť ešte jedna loď, ešte aj tu tam dobucha. Aj 7 by mohol mať. Super. Jakože za mňa, dobrý, ty vole, aký replay hneď na ráno. Pozri sa, ešte kávu som nedopil, oči mám zalepené, ale už som sa prebral. Normálne, super to bolo. Perfektné. Ujo Ponega, tisícere díky za posledné takéto replayu. Ja ti pošlem nejaký kodik za toto. Niečo si v ňom nájdeš. Došli mi nové čerstve, takže rovno ťa odmením nejakým kódom. A fakt ešte raz veľká vďaka, gratulujem hre, to bol super, ten koniec bol úplne geniálny. A vám ostatným ďakujem za pozeranie, pokiaľ chcete poslať replay, tak vždy to máte na YouTube, máte na mňa tu ten e-mailový kontakt, kam to treba poslať. Takže pre ostatných, kto by chcel, tebe dojde kodík, obratom do e-mailu a na teraz všetko. Pôjdeme sa pozrieť na nejaké ďalšie replay a nejaký ten komentár tomu pribudne. LOL, to bolo dobré. To je super, tak to dá rado. OK, díky moc a papi kýba.